Hyundai už zákazníkov presvedčil kvalitou a ponukou svojich aut. Bolo na čase presvedčiť ich aj komunikáciou. Začali sme Facebookom, na ktorom sú naši zákazníci každý deň. Beauty shoty, cenové akcie či demonstrácie technológií sú už automobilovou klasikou. My sme tieto posty potrebovali obohatiť niečím, čo by posúvalo imidž značky o úroveň vyššie. Priniesli sme nový, minimalistický a smart koncept, odrážajúci aktuálne, technologicky inovatívne smerovanie značky. Pochválili sme sa prvenstvami. Aktuálne a nezvyčajne prezentovali nové technológie, zaželali pekné sviatky vzorom z interiéru či nový rok s vodíkovým Nexom, autom, ktoré technologicky predbehlo dekády. Výsledok? Oproti klasickým postom vyšší engagement, reach a pozitívne reakcie. A to sme ešte len začali. Hyundai.